telefónnej linke mám Jara Horváta, iba pripomeniem, Jaro Horvát pred 2 rokmi sa zúčastnil svojej poslednej olympie, na ktorej si získal, Jaro. Áno, placku, zemiakovú. Štvrté miesto, no všetci sme ťa videli na treťom, dokonca Američania ťa dávali aj na druhé miesto. Ja zhruba za 4 hodiny opäť sadnem do auta, pôjdem do Budapešti, do Las Vegas, kde sa koná ďalší ročník olympie. Až ti závidím. Vieš čo, niečo závidím, tá cesta je unavná, otravná, ale keď už tam budem, tak už bude dobre. Poďme hovoriť o tej tvojej poslednej olympii, ako ty s odstupom času po tých 2 rokoch spomínaš na túto olympiu. Ja sa nemôžem sťažovať, pretože som mi podaril najlepší výsledok v kariére a vážim si to 4. miesto, aj keď, tak ako si spomínal, mohlo byť aj lepšie. Človek, keď už cíti šancu byť na medailovej pozícii, tak aj to 4. miesto je také, takým malým sklamaním. Ale vieme dobre, aké je rozhodovanie, ale na druhej strane byť vo finále v tej svetovej špičke na olympii, ja si myslím, že je naozaj úžasný výsledok a nikto mi ho neukradne, ide to so mnou a teším sa z toho. Pre mňa to bola najkrajšia olympia ako pre teba? Takisto, ako hovorím, že človek ťažko zabúda na tie pekné chvíle a posledné 2 roky, sa dá povedať, boli moje najúspešnejšie v celom tom športovom živote, takže a to bož o to viac, že sme sa dali my dokopy a v podstate tak, aj keď to bola krátka, ale o to úspešnejšia. Takto život chcel, keby sme sa stretli skôr, možno by si také výsledky nemal. A pre mňa bola výzva to, že ty si sa vracal do kolotoča súťaží po ťažkých zraneniach, po operáciách a nevyzeral si dobre, takže v podstate aj sám sebe som chcel dokázať, že niečo viem a druhým som chcel dokázať, že s Horvátom treba počítať a že keď si povedal v tom roku 2010, že chceš ešte skúsiť jednu súťaž, tak ja som vedel, že to nebude jedna súťaž. Boli to 2 súťaže, potom bola olympia a potom zás olympia. Čiže vlastne my sme absolvovali spolu 4 súťaže, tak? A na všetkých sme v podstate zobrali, dá sa povedať, tie také vrcholné umiestnenia. Boli to 2x2. miesto z Grand Prix, raz 6. miesto na olympii a raz 4. miesto na olympii. Vieš čo, je to tvoja zásluha, moja menšia a ja sa teším, že to tak dobre dopadlo. Je to naša zásluha, ono to nedáva aj pre jedného viac alebo pre druhého menej, ale vždy je to taká spolupráca a je to úspech pre nás oboch. To znamená, že jak tréner, tak športovec bere to isté. Ja si vážim to, že si bol pri mne, potreboval som aj ja nejakú takú palicu a taký bič. Vieš dobre, že človeku padne dobre, keď má pri sebe nejakého blízkeho, ktorého sa môže oprieť. A to nielen v danej chvíli, čo sa týka súťaženia, ale aj v príprave a niekedy naozaj tá pomoc a takéto dobré slovo, či už je to kritika alebo chvála, vždy pomôže, vždy posunie dopredu. Ja som viac kamarát ako tréner, alebo ja som bol viac kamarát ako tréner a teraz som už len kamarát, takže... A vždy ostaneš. Je to tak. Mal si čas, Jaro, sledovať prípravy na Olympiu 2013? Vieš čo, moc ani nie, aj keď si myslím, že ako už je pravda, že je málo času, odkedy som ja skončil, tak sú na prvom mieste moje detičky a hlavne celý ten čas, čo mám a každú jednu voľnú chvíľu sa snažím venovať im. Sám som zvedavý, ak táto olympia dopadne, pretože samozrejme žijem naďalej týmto športom a rád by som aj niekedy v budúcnosti, keď bude chvíľa a budú na to možnosti, že by sme spolu niečo ešte absolvovali, možno ešte niečo zorganizovali. No som zvedavý aj na tú 212 a zvedavý som aj na otvorenú kategóriu, ak to dopadne, pretože viem, že aspoň čo mám informácie, pripravuje sa IK Green, pripravuje sa Phil Heath, dokonca Cutler. Takže budeme opäť plný očakávania, jak to vlastne dopadne. Ťažko predpovedať predtým, ako chlapci sa postavia na súťažné pódium, komu ty by si prijal titul, prezraď mi. Tomu najlepšiemu, vždy by to tak malo byť. Nikto nie je u mňa nejaký favorit. Ja si myslím, že v každom športe by malo platiť pravidlo fair play a nech si titul zobere najlepšie pripravený pretekár. To znamená, že fakt nech vyhra ten, kto si to zaslúži najviac. Ty vieš, že v roku 2014 Andrej Mozolani zorganizuje profesionálnu súťaž v Žiline. Rád by som, keby sa tam ukázali také, ako je Kevin English. Samozrejme Raymond, ktorý ma porazil, ktorý mi zobral medailovú pozíciu. Ďalej Flex a samozrejme aj David Anriano. Tak on. Keby sa ukázali títo všetci pokope, tak bolo by na čo pozerať. Na koho ty viac spomínaš? Na Henryho, alebo povedzme na toho Raymonda, alebo na toho Englisha? No, David Andri je
chlapec, ktorým som súťažil už aj predtým a dokonca som ho poražal, ešte ako keď bola otvorená kategória, nebola vytvorená tá menšia kategória. Takže my sme sa už stretli aj predtým, dokonca sa mi ho podarilo poraziť. On končil zo pár miest za mnou. No a s Kevinom Englishom sme sa stretávali len na tej Olympii, pretože on tiež bol pretekár, ktorý súťažil najprv v Open kategórii a potom zišiel dole. Tak som len rád, že som im bol dobrým konkurentom a že som sa v tom poli nestratil a že som im bol viac jak dobrý súper. Ja keď mám chvíľočku čas, tak pozerám tie čierno-biele fotografie, čo sme v podstate len náhodou fotili počas tvojho tréningu alebo počas tvojich tréningov. Tam bola forma tak, veľmi, veľmi dobrá. Tak aj tie fotky sú v podstate, jak by som sa vyjadril, človek nerad fotí, pokiaľ je v príprave, pretože je unavený, nechce sa mu a teraz odstupom času spomína, že to bola dobrá voľba, že v podstate ostávajú také tie momentky z prípravy, kedy je človek naozaj v tej asi najlepšej forme a tie fotky ostanú do konca života a budem vedieť na to pozerať, že naozaj sa mi podarila dobrá príprava a dobrá forma. A mňa prekvapil záujem divákov, fanúšikov o tvoju osobu. A ja si pamätám, že počas Olympia víkendu ja som non-stop sedel, ak som mal chvíľočku čas, na Facebooku, na internete, posielal som tam informácie o tebe. Ty si ležel taký jak zabitý na posteli, občas si niečo zjedol, vstal, ale ľudia ti fandili. Cítiš tú podporu aj teraz, alebo myslíš si, že aj teraz tí fanúšikovia ťa majú radi, tak ako ťa mali počas Olympie? To neviem posúdiť, aj keď si myslím, že možno niečo na tom pravdy je, aj tým, že ja som sa nikdy nejak nestával do pozície nejakého favorita alebo proste niečo, aj s tým vystupovaním skôr som upútal možno takouto prirodzenosťou a peknými voľnými zostavami a skôr som vystupoval ako Európan a nie ako nejaký suverený Američan a z pohľadu takej viacej skromnosti a možno aj to zapracovalo na tom, že tí ľudia si vytvoria svoj vlastný názor a že ma podporovali. No samozrejme aj veľa urobilo aj to, že ten genetický potenciál a v mojom prípade, keď videli tú postavu, asi vždy sa nájde určité percento, myslím si, že určite väčšie percento ľudí, ktorým sa páči tá pekná kulturistika. A ja som si myslím, že som vždy prezentoval len tú krajšiu kulturistiku. To znamená, že nie veľké svaly na úkor, ja neviem, pripravenosti alebo proste niečo, že jak niektorí, že majú veľké brucha a proste niečo. Ja som mal a uznávam a budem uznávať stále tú takú klasickú kulturistiku s pekným pozovaním a s pekným prejavom. Tak dúfam, že takto bude aj do budúcnosti. To znamená, že aj keď už súťaži nebudeš, tak tú peknú postavu stále budeš mať a ja verím, že keď sa niekde ukážeš, tak tí fanúšikovia ťa presvedčia, dáš dole tričko a ukážeš nám treba z brucho, lebo videl som, že to brucho stále nie je zlé. Vieš čo, už je to minulosťou, pretože jak to človeka spadne a príde domov a chce byť kľudný, tak samozrejme, že ja som tomu obetoval roky rokuce a je pravda, že teraz došiel taký útom, nehovorím, zacvičiť si prídem a venujem sa tomu ďalej, ale už tú stravu nedržiavam tak, ako kedysi, keď vedel človek, že príde nejaká súťaž alebo exhibície a že sa musí držať vo forme. Akože oblasť pásu už to nie je tá, čo bola, pretože mi niečo prekypa aj cez trenky, alebo proste teraz som doma tie sa zhrozil nad pohľadom. Ale zase to na druhej strane je ten taký profesionálny prístup a nedá mi to, že by som sa nejak zhovadil. To znamená, že ako náhle to bude veľmi, veľmi zlé, tak určite dúknem do pedálov a do bod, aby som vyzeral ako človek, aj keď ja už sa ukázať nemiením a určite sa prezentovať po športovej stránke, to určite nepripadá do úvahy. Ale pôjdem, samozrejme, že ostanem tomu verný, no. Ale pôjdeme niekde na kúpalisku, ja si to tak nafotím aspoň s mobilom a dám to na Facebookovú stránku, nech ľudia vidia aktuálne. Áno, ale už len tak ako športovce takého rekreačného a to mi stačí. Ja už sa nikde nemusím predávať, nikde ukazovať ani tie veľké svaly, ani tú pripravenosť. Ide o to, aby človek vyzeral zdravo a športovo. Spomenul si zdravie, ako si na tom zdravotne. Viem, že si mal taký drobný problém, ale myslím, že sa to vyriešilo, tak? Hvala Bohu, všetko v poriadku, fungujeme ďalej, nemám nejaké poťaže. Samozrejme, že človek na to musí myslieť, že máme roky pred sebou, máme malé detičky, takže aby mali zdravého otecka pri sebe a
budem všetko dávať alebo prihľadať na to, aby všetko bolo v poriadku, aby som bol zdravý. Fajčíš? Fajčíš ešte? Nemáš lepšie otázky? Ja si pamätám, že keď som ťa točil, tak stále si hovoril, toto je posledná. Po Olympii končím. Ešte aj po semifinále, jak sme sedeli tam vonku pred halou a si fajčil, si povedal, posledná. Vtedy som fajčil veľa, je pravda, že nefajčil som celý život. Fajčil som 6-7 posledných rokov, snažím sa aj teraz nefajčiť. Dúfam, že mi to vydrží. Je pravda, že sem tam príde taká slabšia chvíľka, keď človek, ja neviem, je v spoločnosti a ja neviem, zase nejaký ten pohárik, že má chuť si dať cigaretku, dajme tomu, alebo cigaru a nešľukovať, tak priznám, že sem tam ešte akože som otrokom toho, ale normálne sa snažím nefajčiť a pozerať na to zdravie. Teším sa, že takto je. Ja sa sľubujem už posledného pol roka, že prídem a pôjdeme si dať to sushi do Aoparku. Keď sa vrátim z Olympie, určite sa za tebou zastavím z toho dôvodu, že my sa budeme vrácať, myslím, že v pondelok ráno z Las Vegas, to znamená, že v útorok okolo obeda už budeme v Budapešti. To znamená, že keď pôjdem z Budapešti cez Košice, ozvem sa ti, sa stretneme, budem mať pri sebe fotoaparát, poukazujem ti fotky, budeme rozprávať o Olympii. Jaro, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Ja iba pripomeniem, že na telefónnej linke som mal najúspešnejšieho slovenského kulturistu, ktorý na Olympii v kategórii do 202 libier, lebo vtedy bola 202, získal fantastické 4. miesto. Ja neverím, že by niekto do hľadnej dobe ťa Jaro napodobnil alebo dokonca prekonal, myslím, že z našich krajín. Prajem všetko dobré a ja idem sa baliť a odchádzam na tú Olympiu. Ja ďakujem veľmi pekne za rozhovor, vieš dobre, že si človek, ktorého si veľmi vážim, si kamarát v prvom rade, si jeden z mála, ktorý bude stať pri mne a vždy si nájde miesto blízko mňa. Za ten výsledok vďačím aj tebe. Samozrejme, že je tu nejaká tá, jak by som to povedal, je tá laťka niekde nastavená. Teším sa z toho, že sa mi podaril taký výsledok. Prajem, aby sa našiel niekto, kto ma porazí, pretože ako prečo nie, hej? Ako lepšiemu človek by mal stále dopriať, aj keď si myslím, že to bude o to ťažšie, pretože dneska už len dostať sa na Olympiu bude problém. Lebo viem, že postupujú a dostanú sa a kvalifikujú sa len víťazi z jednotlivých Grand Prix, takže majú čo robiť ďalší títo adepti, ktorí sa chcú dostať na nejaký piedestal. Prajem každému, ktorý sa tomu venuje a ktorý hrá, ja neviem, fair hru a naozaj si príprave si odedre všetko, pretože sme si nezvolili ľahkú cestu a hlavne neľahký šport. Takže tak.